Survival Games, najpopulárnejší československý Minecraft server, ktorý vlastní youtuber Gamer. Avšak hoci na ňom stále hrá dosť ľudí, podobne ako iné československé servery, umie. Prečo tomu tak je? Na to sa vám pokúsim odpovedať v tomto videu. Každopádne ešte pred začiatkom videa by som chcel upovedomiť, že vôbec nechcem, aby toto skončilo ako s Kveplayom a teda určite nechcem, aby SGčka ako server skončili. Je to podľa mňa dosť v pohode server a bol by som rád, keby tu boli ešte aspoň niekoľko rokov. Asi najzákladnejšou vecou, čo by mohli SGčka urobiť preto, aby možno na nich hralo viacej hráčov, by bolo pridať novú minihru, ktorá by bola originálna a zábavná a nebola skoro vôbec ohraná. Pretože väčšina minihier na SGčkách sú už proste ohrané a ľudí už moc nebavia. Preto by mohlo byť dobré, keby SG pridali nejakú minihru, ktorá by fakt stala za to a nebola by na žiadnom inom československom 1.8-kovom PvP serveri. SGčka totižto namiesto toho, aby pridali niečo nové, sa snažia updatenúť minihry, ktoré už na serveru majú. Napríklad sme to boli svedkom pri nedávnom Skywars update, ktorý doslova pridal nové mapy a niekoľko kitov. A mám pocit, že sa Skywars začali hrávať iba o trochu viacej. Pridávať updaty na už skoro mŕtve minihry sa podľa mňa pre SGčka až tak neoplatí, aj keď mám pocit, že to stále robia. Podľa mňa sa Skywarsy odvtedy, ako pridali ten nový update, nezapli až tak veľakrát. Keby SGčka spravili nejaký fakt dobrý update už súčasnej minihry, tak si myslím, že by si tú minihru možno ešte niekto zahral hráčov, ktorí ju hrávali kedysi. Napríklad, povedzme si taký Uhaceran update. Keby SGčka pridali napríklad nový typ Uhaceranov, ako tu máme normálne Uhacerany, City Uhacerany a Random Uhacerany. Napríklad, keby pridali SGčka typ Uhaceranu, ktorý by bol modovaný, napríklad mohli by ste tam získať rôzne meče, armory, špeciálne healy a podobne, a potom by možno bola hra pre vás oveľa zábavnejšia. Alebo updatenúť ich najpopulárnejšiu minihru Egg Wars. Tiež by sa tam podľa mňa dali pridať rôzne modované veci, ktoré by neboli úplne zlé. Napríklad nové typy mečov, lukov a podobne. To isté podľa mňa platí aj pre Bed Wars, pretože mi príde, že ich hrá oveľa menej ľudí ako to bývalo predtým. Teraz na Bed Warsoch je už pomaly menej ľudí než na Uhacerane, čo mu nedávno tak nebývalo. No a potom tu máme asi najväčší dôvod, prečo na SGčkách už nehráva toľko hráčov, ako hrávalo počas obdobia koronavírusu. Väčšina tých tradičných SG hráčov už z toho jednoducho vyrástla a už nemajú toľko času ako vtedy, pretože vtedy sme boli v podstate všetci doma a nedalo sa skoro robiť nič iné, než len hrať na SGčkách, a preto na SGčkách hrávalo oveľa viacej ľudí. Tiež celkovo aj verzia 1.8 poslednou dobou veľmi umiera. Hráči prechádzajú skôr na novšie verzie, ktoré môžu byť pre nich oveľa viacej zaujímavé, pretože pre nich je 1.8 už stále len to isté. Bed Wars, Egg Wars, Uhacerany, Practice, doslova nemáte tu skoro nič nové. V tomto videu by som sa každopádne ešte chcel pozrieť aj na ekonomiku servera. Totižto SGčka ako server nemajú podľa mňa až tak dobrú ekonomiku ako niektoré iné populárne servery. Takže napríklad Hypixel používa dynamické arény, čo znamená, že sa zapne zhruba toľko arén, ktorú v danú chvíľu potrebuje. Napríklad máš tu Skywars a keď sa ideš joinuť do arény, tak sa akoby vytvorí nová aréna a ty sa do nej joineš. Lenže SGčka má vlastne furt extrémne veľa arén, čo znamená, že napríklad na Uhaceraní tam máte viac než 20 arén, tuším, a to isté v prípade ostatných minihier, no a tým pádom je to oveľa drahšie, aj keď napríklad máš podľa mňa istotu, že v prípade Uhaceranov sa ti nezapne viacej ako 10 arén naraz. Každopádne, to už by bolo k tomuto videu všetko. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, bol by som veľmi rád, pokiaľ by ste napísali svoj názor do komentáru, dali like na toto video a odber na môj YouTube kanál, pretože mi to neskutočne pomôže. Tak a zatiaľ čau.